toto, čo teraz zažívame, je dôsledok sviatkov. Samozrejme je vždycky tá diskusia aj na tému, že či ten britská verzia toho vírusu nemá samozrejme tiež svoj podiel aj jednak na rýchlosti šírenia, teda aj na potom úmrtnosti. My sme chceli retrospektívne analyzovať niektoré vzorky, kde máme my podozrenie, že ten histologický obraz je iný ako u ostatných prípadov a tieto by sme veľmi radi podrobili práve tejto analýze. Či to nespôsobilo teda britský? Či už ho tu nemáme napríklad teda od októbra, kedy my už koncom októbra sme videli zmenu tej morfológie aj tej skladby niektorých pacientov. Prejavilo sa to najmä v tom, že nebol tam taký dramatický zápal plúc, ale bolo tam výrazná diseminovaná intravaskulárna koagulopatia, čiže zrážanie krvi v plúcach. To sme predtým také nevideli. My sme to pripisovali práve napríklad tej terapii, či tá kombinácia liekov nemení ten obraz. Ale keďže vidíme aj po zmene tej terapeutickej schémy veľmi podobné obrazy teraz a je ich viac a viac a viac, tak a teda predpoklad je, že ten britský variant tu je, tak vyslovuje to podozrenie, či to už nie je aj taká istá verzia, ktorá tu bola koncom októbra, respektíve v novembri. Tá liečba je natoľko limitujúca tú infekciu, natoľko ju brzdí a natoľko ju nejakým spôsobom ohraničuje, že napríklad my už dneska máme pacientov, kde jedno plúcne krídlo, práve plúca si zoberme, a môže byť pozitívne v hornom aloku a je negatívne v dolnom aloku. Histologicky dokonca ložiska, ktoré sa nám javia ako poškodené vírusom dramaticky, sú už negatívne na vírus. Čiže tá liečba dokáže eliminovať ten vírus veľmi, veľmi rýchlo. Preto napríklad nám nefungujú už tie metódy, ktoré sme vyvíjali v prvej vlne, a to bolo to, že sme vlastne brali len vzorky tenkou ihlou z plúc. Dneska, keď to pichnete do ložiska, ktoré síce možno, že histologicky je jednoznačné, tak z neho ale neviete v podstate tú informáciu dostať ani PCR-kou, bude negatívna, alebo bude síce pozitívna, ale zase vám tie zmeny v tých plúcach nebudú hovoriť, že toto je koronavírusová infekcia. Čiže tá liečba výrazne obmedzuje tú replikačnú schopnosť toho vírusu, výrazne ju obmedzuje. My už dokonca našimi imunohistochemickými metódami 7. až 9. deň po infekcii a liečbe u toho pacienta máme problém dokázať proteíny toho vírusu v cytoplazme. Tak rýchlo prebieha ten clearance toho vírusu. Ale všetko má svoje negatívum. Žiaľ, to negatívum je, že tá liečba výrazne ovplyvňuje zápalový proces. Ten zápalový proces je ovplyvňovaný kortikoidmi, ale tie kortikoidy zase bránia v regenerácii. Takže pacienti prežívajú dlhšie, ako prežívali v predchádzajúcom období. Sú tam nie 6 až 8 dní, ako to bolo teda, ale teraz už 2 týždne a viacej. Ale ten dôvod je aj v tom, že tá regenerácia toho epitelu v plúcnom parenchyme, v plúcnom tkanive, nie je natoľko efektívna alebo nie je natoľko rýchla, pretože je limitovaná protizápalovými liekmi, ktoré zase keď nedáte, tak ten pacient zomrie na dramatický zápal plúc. Čiže tá liečba to predlžuje, preto máme aj pravdepodobne viacej pacientov v nemocniciach, pretože sa predlžuje doba, po ktorej sú hospitalizovaní. A na druhej strane zomierajú teraz už ani nie tak s kritickými nálezmi na plúcach, ako s tým, že tá regenerácia nie je dostatočne efektívna. Oni nemajú čím vlastne dýchať. A to srdce to väčšinou nevydrží, ten nápor toho odporu v malom obehu a zlyha. Čiže tam je teraz na tom, aby našli takú tú mieru tej intervencie. Kedy u určitého spektra pacientov je nutná, dramatická, radikálna farmakoterapia, a u ktorých môže byť možno, že menej taká kritická, menej taká dramatická, a nájsť ten balans. A toto sme komunikovali vlastne smerom aj na klinikov, ktorí teda do liečby teraz už dávajú napríklad aj antireumatika. Čiže iné spektrum liekov, tak aby možno, že menej tých kortikoidov, tých steroidov museli podávať, a tým modulujú vlastne aj potom tú možnosť regenerácie. Veľmi zaujímavé sú práve tie nálezy. Musím povedať, že to spektrum
Napríklad aj diagnóz, ktoré nachádzame aj v súvislosti s plúcnou formou, to znamená extrapulmonálne prejavy, sú dneska veľmi, veľmi rôznorodé. Skutočne sú tam infarkty myokardu, čiže má človek zápal plúc a popri tom mu rozbehne sa nejaká iná chorobná jednotka. Náhle cievne mozgové príhody výrazne dominujú. Embolie, infarkty myokardu, čiže srdcové infarkty, alebo aj komplikácie, dekompenzácie srdca. To sú napríklad jedna časť. Obličkové dekompenzácie. Čiže ruka v ruke s zápalom plúc sa dekompenzuje obličková choroba, ktorú ten pacient nejakú dobu mal, ale bola kompenzovaná. Čiže toto je jedna taká veľká skupina, ktorú vidíme, že ide ako keby paralelne. To sme nemali v prvej vlne. A ďalšie, čo vidíme, že áno, samozrejme máme už veľa pacientov, ktorí boli vyliečení a následne zomierajú na komplikácie. Z nich dominujú najmä zápaly čriev. To sú tzv. Teda pseudomembranózne kolitídy spôsobené baktériou, ktoré sa nazýva Clostridium difficile. Čiže to sú klostridiové enterokolitídy. Oni sú následkom antibiotickej terapie väčšinou. Tie sme videli aj v prvej vlne, ale teraz je ich podstate viacej. Majú aj horší priebeh. Potom máme ako keby už ten terén tých plúc poškodený dostatočne na to, čiže majú plúcne fibrozity ľudia, majú jazvy v tých plúcach a po mesiacoch dostávajú zápaly plúc. Už nie sú to vírusové, ale bakteriálne. Čiže ten terén sa oslabil tým vírusom a tí ľudia dostávajú zápaly plúc. Toto takisto vidíme. Ale inak potom samozrejme zomierajú aj tí ľudia z úplne iných príčin. Čiže nejaké onkologické choroby, ktoré boli dekompenzované. Čiže metastatické šírenie a podobne. Takže tam potom to ostáva už v takom istom spektre, ak tí ľudia zomierali aj predtým. Ale také tie klasické komplikácie sú presne tieto teda zápaly čriev. To sú postantibiotická terapia. A potom mávame samozrejme ťažko poškodené plúca, do ktorých potom nasadá obyčajná bakteriálna infekcia. A tí pacienti teda samozrejme zomierajú. Tým, že máme takto nemocnice a takto ára a nízky, tak viacerí lekári už hovorili, že vlastne sa zvažuje, že koho dajú na umelú plúcnu ventiláciu, koho nie. Vy vidíte, že napríklad máte viac ľudí, ktorí vlastne nepodstúpili umelú plúcnu ventiláciu, ale zomreli bez nej? Áno. Áno. Kopíruje to ten trend akože naplnenosti? Áno, jednoznačne áno. Ale to isté aj vidíme, keď sa pozriete aj na terén. Tak vidíme dramatické vzrastanie nie počtu úmrtí s covidom, ale na covid. To sme nemali. Bolo 3 až 5% v decembri úmrtí v domácom prostredí, sme niekde na 10%, ale z nich už je skoro polovica úmrtí na pneumónie. To znamená, že tam pri neliečenom alebo neadekvátne liečenom pacientovi tá hranica zlomu je veľmi, veľmi krehká. Tá línia je veľmi, veľmi tenká a oni pokiaľ nie sú podchytení včas, tak tí pacienti sú v podstate infaustní. Oni zomierajú na teda dramatické zápaly plúc. Ale to je vec, ktorá je pochopiteľná, keďže on ten pacient sa nedostane do nemocnice alebo poprípade nie je správne manažovaný tou primárnou sférou, všeobecnými lekármi, špecialistami, tak je jasné, že teda bude zomierať v podstate väčší počet nepodchytených pacientov, pretože on by mal byť už dávno v nemocnici. Ale keďže nemocnice sú plné, tak oni ho nemajú kam reálne dať. Čiže toto my vidíme v teréne, my sme to aj avizovali, aj sme to očakávali, aj to očakávame, že toto ešte bude rásť. To bude rásť tak, ako bude sa držať na tých 3,5 tisíc pacientov, čo je podľa mňa už dávno nad limit aj reprofilizovaných lôžok, tak budeme vidieť, že budú sa presúvať úmrtia na COVID vo vyššom percente do terénu. Mhm. Čo je tá línia? 3,5 je ďaleko nad ňou. Tak kedy to vieme manažovať tak, aby ste nevideli tie úmrtia doma? Podľa mňa pod 3000, dneska, tak ako je dneska nastavený ten systém, pod 3000 by sme mali vidieť ustávanie počtu úmrtí a niekde okolo tých 2,5 tisíc a menej by už sme mohli sa baviť o tom, že už manažujeme pacienta, že už nemanažuje nás pandémia, ale sme začali manažovať my pandémiu. My tu máme mesiac tvrdý lockdown, mali sme tu plošné testovanie a podobne. To, prečo nám neklesá počet hospitalizovaných, môžeme vysvetliť možno tou liečbou, ale
Ako si vy vysvetľujete, že vlastne tu nevidíme nejaký razantný pokles nových prípadov, že nevidíme ani pokles úmrtí postupný, práve že vidíme náraz? Čím to je, že to vlastne trvá tak strašne dlho, kým sa vidie nejaké pozitívne odozvy? No, ja si myslím, že reálny lockdown tu nebol žiaden. Máme tu obmedzenie migrácie, ale nie lockdown. A to obmedzenie migrácie je len v tom, že ľudia sa nepromenadujú v nákupných centrách, ale v podstate účelovo chodia vždycky z bodu A do bodu B. To je jediný rozdiel, ale ja si dovolím tvrdiť, že lockdown taký, aký by bolo treba, to znamená naozaj kritické obmedzenie pohybu, ale hlavne stretávania sa, vedomého stretávania sa, také sme tu my nenazžili, také, aké porovnám si s inými krajinami. A kamarátka mi hovorila, ktorá žije v Saudskej Arabii, že tam 8 miliónové mesto Riad bolo tmavé, bolo bezvyľudnené. A v uliciach boli vojaci, policajti, ktorí to kontrolovali. To znamená, to je lockdown. To je naozaj uzatvorenie tej spoločnosti tak na nejaké krátke obdobie, aby sa zabránilo šíreniu a samozrejme tí, čo sú nainfikovaní, by sa vyliečili. To je to také nejaké to dvojtýždňové obdobie. Toto sme tu my nezažili, čiže my nemôžeme teraz hovoriť, že lockdown mal nejaký efekt. Lockdown, ten, aký sme my tu mali, nemal žiaden efekt. A vieme si to aj my veľmi jednoducho zdokladovať. Pozrite sa, ako vyzerá D1 v piatok po obede a ako vyzerá D1 v nedeľu večer. Hej, to je proste sústredený presun out z východu na západ a zo západu na východ. To znamená, že keď sa niečo nekontroluje, nevymáha, tak samozrejme potom ten zmysel je taký, že skúsite raz, zistíte, že nedostali ste po prstoch, skúsite druhýkrát nič, tak tretíkrát to už sa stane rutina vec.